Dnes si ukážeme patent 2:1. Tento patent sa používa pri pletení napríklad kamaši. Dáme si pačku posuvu na číslo 3. Nastavenie hustoty na všetkých 4 je na 2. A vysúvame si ihly do pracovnej polohy nasledovne. Z kraja je z predného lôžka z ľavej strany jedna ihla, jedna je vynechaná, stále jedna vynechaná a 2 idú hore. Zo zadného lôžka začíname s 2 ihlami, jednu vynechávame, 2 sa vysúvajú, posledná z pravej strany zo zadného lôžka jedna ihla. Skontrolujeme, či sú nám jazyčky otvorené. Si zasunieme, stiahneme nižšie, lebo si musíme presunúť pačku posuvu na číslo 2. Prichytíme, upletieme záchyt. Musíme si tieto pačky preložiť. Nastavíme si na vyššiu hustotu. Mám si konkrétne na 5. Teraz prepletieme zadnú časť, prednú časť, vrátime pačky naspäť. Toto vrátime na 3 a pletieme patent 2:1. No. Takto vyzerá patent 2:1. Keď máme tento patent, tak to využijem a ukážem vám jednu zaujímavú vzorku. Preložíme si túto pačku na väčko, čiernu, zo zadného lôžka tiež čiernu, krížom na väčko. Tu si necháme väčšie číslo, dáme napríklad na 6, tu si dáme na 3, zo zadnej strany zase krížom. Tam, kde je pačka dole, dáme na 6. Tu si dáme napríklad na 3. Urobíme si 4 riadky. 4. Teraz si tú pačku presunieme na 2. Môžeme si urobiť zase 4 riadky, len ešte najskôr. Robíme si jednu takú maličkosť. 2 ihly. Krajné, keď sú vedľa seba, nám môže padať očko. Čiže si to očko presunieme na inú ihlu tak, aby nám ostalo iba jedna ihla okrajová by nám plietla. Máme dole platinu. 1, 2, 3, 4. Presunieme na 3. 1, 2, 3, 4. Presunieme zase na 2. 1, 2, 3, 4. Presunieme na 3. 1, 2, 3, 4.